Dong. Čaute, zdravia vás Hávky a Mňauky! Chceli by sme vám povedať o tom, že vás čakáme na tohtoročnom Smiechove, pretože je to tábor pre najpeckovejších ľudí na najpeckovejšom mieste na svete. Zažiť tam veľa srandy, veľa kopec zábavy a stretnete tam nás všetkých plus dobrovoľníkov. Naši dobrovoľníci sú vlastne veľmi úžasní ľudia, ktorí sa o vás postarajú, naplnia tábor rôznymi aktivitami a sú hlavne zábavní, šťastní, kreatívni, vždy pripravení, to je dôležité. A sú aj veľkí a malí, tuční aj chudí. Chceš vedieť, kde sme boli predošlé 4 roky? Na Smiechove 1 sme boli iba tu. Na Smiechove 2 sme boli tu. Na Smiechove 3 sme boli tu. Na Smiechove 4 sme boli aj tu. A kde budeme tento rok? Budeme presne tu! Ak ste už náš tábor zažili, asi tušíte, na čo sa môžete tešiť. Tento rok sme si ale pre vás pripravili kopec noviniek. Jednou z nich je skvelý dobrodružný výlet, ktorý sme si pre vás pripravili. Ďalšou sú hostia, veľmi špeciálni, a ďalšou je noc v škole. Takisto vás čaká kopec ďalších fenomenálnych vecí ako ponorky, helikoptéry, dinosaury, jednorožce a tak ďalej. Príďte, neoľutujete. Takže čakáme aj teba tento rok na tábore, ktorý sa bude konať od 10. do 14. augusta. Začneme v pondelok ráno o 9:00 svetou omšou. Vstupné na tohtoročný tábor je vlastne 20 € a v cene tohto vstupného máme zabezpečenú celotýždňovú stravu, super už spomenutý výlet, mnoho iných zážitkov, hostí a programu. Takže tešíme sa na teba. Klapka!